raz, hrali sme inak ako ten zápas v Trebišove. Bolo vidno, že dneska chceme hrať, že chceme vyhrať. Dlho sa nám nedarilo dať gól, tak opatrne sme hrali až tuším od polovice alebo od druhej tretiny si myslím, že sme mali navrch, mali sme veľa šancí, len nešlo nám to tam spadnúť do tej brány. Až v poslednej tretinky. No, dali sme jeden, potom druhý a do prázdnej brány štvrtý gól vlastne tak, že potom to bolo lepšie. V tej tretej tretine sa to podobalo alebo blížilo k tomu ideálu, možno čo by si tréner želal? Lebo vyzeralo to dobre aspoň z tribúny. Ja si myslím, že aj s týmto kádrom, aj s týmito chlapcami, čo sme, tak vieme hrať ešte, myslím, kultivovanejší hokej, disciplinovanejší, tak aby sme si aj trošku viac prihrali. Ale záleží aj od supera. Tá Spišská je v úvodzovkách oslabená, odchádzali odtiaľ hráči, ale chlapci, ktorí hrali, tiež hrali šikovne, ako dobre korčulovali. Nebol to ľahký super. Zjavne sa vám ale hrá lepšie proti silnejšiemu týmu? Tak nie len nám. Ako myslím, že každému sa nastupuje. Nemyslím, že lepšie, ale je viac motivovaný a bere ten zápas vážnejšie. Tak bol to taký ťažší zápas a Spišská má celkom dobré mužstvo, keď im tam odišlo dosť hráčov a bojovalo sa v podstate do poslednej tretiny, tam sa nám podarilo tých dali sme góly a vyhrali. Tie prvé dve tretiny Zdenko Kotvan vynikajúco chytal, neviem, aký ty máš na to názor? No, pochytal tie šance, ale ani zase z našej strany to nebolo tiež úplne ideálne. Také to bolo tie dve tretiny, nič moc podľa mňa až tej tretej tretiny, sme sa troška do nich obuli a to vyzeralo. Tá záverečná časť vyzerala výborne z tribúny, asi súhlasí s týmto tvrdením? No my by sme mali tak doma hrať 3 tretiny, nie poslednú, lebo nie vždy to zase musí byť, že otočíme zápas. V Trebišove ste vybuchli, zdá sa, že sa vám hrá lepšie proti kvalitnejším tímom? V Trebišove si myslím, že keď sme dali góly zo začiatku, no tak by to bolo inakšie, úplne inakšie vyzeralo. No, bohužiaľ, nám nepodarilo dať a odpadlo to tak, ako dopadlo.